Hop. Voda, aby ste mali takú životosprávu, ak ja. My ju máme, neboj sa. Vyše 60 rokov a s vama ja pijem do piče 20, čo máte 20 rokov. No, vidíš. 21. Ja keby som mal 60 a pijem z 20 A čo je? ročným Som ja nedáš? So sebou si dám? No, tak treba. Dobre. Na zdravé. A do dna. No, potečky treba Však spraviť. vodka, nie? A čo mi ty rozkazuješ do dna? To by sme mohli dať do tu, ma nemáte tu poťavky? Do Tu ja demutačka, Že už ho kurví spomínajú. zatička, Igor, koľko Šimonovaný. máš? Inak sa chodí jeden kamarát. Sestru má do Šimonovia. Kurva, Ale, a ktorú? A má veľké cecky? Alebo len také ja ti znesiteľné. hovorím, že sem chodí kamarát môj. Čo má sestru zo Šimonovia? No a ja som mu nevidel. Jaj, tak sorry, ja som A nesol prsia ste videli? Čo som mu ja videl? Však to som nevedel, že Ale si viem, že nevidel. Šimonovaný. A chodil som do Šimonovia, tam boli tí polkruhovci, tam som sa bil. Hej. Pred 30 rokama. Polkruhovci. Polkruhovci, to boli kurva banda vyjebaná. Bytkári zo Šimonovia, polkruhovci. A s nima som bol aj na tom Salaši hore. Áno, ja som bol na Salaši. Ale pred 30 vrátimi rokmi, Ja som pozor. tak chodil, keď ešte vo starý Salaš tiež. Však ale pozor, Žido, pred 35 Dobre, rokmi. ale ja viem, že to je predtým, ale ten Salaš je taký bol. Jasne, však ja viem, veď nie som jebnutý. Ja som ešte bol na starý Salaš. Teraz už je nový Salaš, to už je inak úplne. To bola iba starý Salaš. Keci, kleci, nie? Či? Komu tykáš? Komu tykáš? Partizánske, pozor, ťa sa ujebú. Zajtra ani raňajky ti nebudú chutiť. A nie, to je dobrý môj kamarát. Ty sa čo ty zaderáš? Ty kurva, tiež kúliš, volá ako nebezpečne. Ivan, partizánskeho prišli. Uzráti. To, sestra mi tam býva, partizánskou. Troška. Jak to ale? Minulý týždeň, útorok som tam bol. Pekná či špatná? Jana tam býva, nie? Netier. Nie, ja netier. Sa tam išla včera. Ale partizánskom. Ak sa volá? Tak sa volá. Bačovka, nie? Poncet. Lukáčová, ale ona je v Rakúsku. Ona je Ale Rakús. Bytka má. Len myslíš, že je v Rakúsku. Lukáčová. Ja mám spolužiačku Lukáčovu. Bytte. Bité? Mám byť.